Venuša, planéta, ktorú zo Zeme vidíme ako jasnú, krásnu hviezdu. No pod touto nádhernou fasádou sa skrýva svet, ktorý je všetkým, len nie pohostinný. Venuša je druhá planéta od Slnka a často ju nazývame sestrou Zeme. Má podobnú veľkosť, hmotnosť aj zloženie. A práve preto je taká fascinujúca. Ak sú si tieto dve planéty tak podobné, prečo sa vyvinuli úplne odlišne? Na povrchu Venuše panuje teplota okolo 460 stupňov Celzia. To je dosť na to, aby sa olovo roztavilo. Atmosféra je extrémne hustá, tlak je viac než 90 krát vyšší než na Zemi. Je to, ako by ste sa ocitli kilometer pod hladinou oceánu, len v ohni. Oblohu Venuše netvorí modrá farba, ale žltkastý, jedovatý opar. Atmosféra je zložená prevažne z oxidu uhličitého a oblaky obsahujú kyselinu sírovú. Prší tam, ale nie voda. Prší kyselina a ani tá sa nikdy nedostane na povrch, pretože sa po ceste vyparí. Venuša je učebnicový príklad nekontrolovaného skleníkového efektu. Pred miliardami rokov mohla mať oceány a miernejšiu klímu. No postupne sa zmenila na planétu, kde sa teplo uväznilo v atmosfére a už nikdy neuniklo späť do vesmíru. Aby toho nebolo málo, Venuša sa správa zvláštne aj v pohybe. Otáča sa opačným smerom než väčšina planét v slnečnej sústave. A jeden deň na Venuši trvá dlhšie než celý jej rok. Ako o tom všetkom vieme? Pretože ľudia sa rozhodli túto planétu preskúmať, aj za cenu veľkých rizík. V 60. a 70. rokoch vyslal Sovietsky zväz sériu sond s názvom Venera. Boli to prvé sondy, ktoré dokázali pristáť na povrchu inej planéty. Niektoré z nich vydržali na Venuši len niekoľko desiatok minút, kým ich nezničila extrémna teplota a tlak. Napriek tomu stihli poslať späť fotografie. Skutočné zábery povrchu Venuše, kamenistej, rozpálenej krajiny, akú by sme inde v slnečnej sústave márne hľadali. V 90. rokoch potom prišla sonda Magellan od NASA. Pomocou radaru zmapovala povrch planéty, ktorý nie je viditeľný cez hustú atmosféru. Odhalila obrovské sopky, lávové planiny a stopy dávnej, ale možno aj prebiehajúcej geologickej aktivity. Venuša je pravdepodobne stále živá planéta, nie v biologickom zmysle, ale geologicky. Jej vnútro sa ešte nevzdalo. V roku 2020 vedci oznámili detekciu plynu fosfín v atmosfére Venuše. Na Zemi je fosfín spájaný so životom alebo priemyslom. Na Venuši však jeho pôvod zatiaľ nepoznáme. Nie je to dôkaz života, ale otáznik, ktorý vrátil Venušu späť do centra pozornosti. A práve preto sa k nej ľudstvo opäť vracia. NASA pripravuje misie Da Vinci Plus a Veritas, ktoré majú preskúmať atmosféru aj povrch planéty do najmenších detailov. Európska vesmírna agentúra chystá misiu Envision, ktorá má odhaliť vnútornú stavbu Venuše a jej geologickú minulosť. Po 10 ročiach ticha sa Venuša opäť stáva cieľom výskumu. Nie preto, že by sme tam chceli žiť, ale preto, že nám môže povedať, čo sa stane, keď sa planéta vydá zlým smerom. Venuša je varovanie, aj zrkadlo. Ukazuje nám, že podobný začiatok nemusí znamenať podobný koniec a práve preto je jednou z najdôležitejších planét, aké poznáme. Cesta vesmírom. Objavuj s nami nekonečno.